Scéna. Skoré ráno. Záhrada je zahalená v jemnej hmle. Slnko sotva vychádza. Ticho. Robíte tú istú chybu. Znovu a znovu. Sledujete, ako sa vaša záhrada mení na cintorín. Vaša najväčšia chyba tohto mesiaca? Nečinnosť. Čakáte. Dúfate, že problém zmizne sám, ale on nezmizne. Naopak. Silne. Pozrite sa. Pozrite sa poriadne. Toto sú vožky. Malí, tichí vrahovia vašej úrody. Sú všade. Na listoch, na stonkách, v pukoch. A čo robíte vy? Idete do obchodu. Kupujete drahé fľaše s jedom. Sľubujú zázraky. Striekate chémiu na jedlo, ktoré budete dávať svojej rodine. Myslíte si, že je to správne? Že je to múdre? Alebo počúvate pochybné rady? Mydlová voda, hovoria. Populárna lož. Mydlo upcháva póry listov. Dusí vašu rastlinu. Výsledok? Spálené listy a vožky, ktoré sa smejú. O pár dní sú späť. Ešte silnejšie. Musíte pochopiť, že čo sa deje. Toto nie je len kozmetický problém. Je to vojna o život. Vožka zabodne svoj bodec, svoj cicavec, priamo do žily rastliny. Je to parazit. Upír vašej záhrady. Cicia životodarnú miazgu. Cukry a bielkoviny, ktoré mali vyživiť vaše plody, vašu úrodu. Rastlina slabne. Krúti sa v agónii. Listy sa deformujú. Stáva sa slabou, náchylnou na choroby. A to nie je všetko. Vožky vylučujú lepkavú medovicu. Táto sladká rosa je pozvánkou pre ďalších škodcov. Mravce. Prichádzajú, aby chránili vožky. Sú ich pastiermi. Chránia svoje stádo pred lienkami a inými predátormi. Na medovici rastú čierne plesne. Sadze. Dusí to list. Zabraňuje fotosyntéze. Rastlina hladuje vo svetle. Vidíte? Je to reťazová reakcia skazy. A začala vašim čakaním. Vašou nevedomosťou. Ale dosť bolo teórie. Dosť bolo chýb. Existuje riešenie. Jednoduché. Lacné. A smrteľne účinné. Zabudnite na obchody. Zabudnite na jedy. Riešenie máte doma. V kuchynskej skrini. Toto je vaša zbraň. Sóda bikarbóna. Obyčajná sóda na pečenie. Vožky majú mäkké telá. Sóda narúša ich vonkajšiu vrstvu. Vysušuje ich. Zabíja ich rýchlo a bezpečne. Príprava je jednoduchá. Sledujte pozorne. Nerobte chyby. Potrebujete 1 liter vody. Najlepšie dažďovej, mäkkej. Ale poslúži aj octatá voda z vodovodu. Teraz to najdôležitejšie. 1 polievková lyžica sódy bikarbóny. Nie viac, nie menej. Presnosť je kľúčová. Sóda sa vo vode rozpustí. Ale aby sa udržala na listoch, potrebuje pomocníka. Pridajte 1 čajovú lyžičku rastlinného oleja. Akéhokoľvek. Slnečnicový, repkový. Olej zabezpečí, že sa roztok prilepí na vožky a listy. Dôkladne premiešajte. Veľmi dôkladne. Chcete, aby sa olej čo najviac rozptýlil. Vytvorí sa jemná emúzia. Teraz prelejte zmes do postrekovača. Pracujte rýchlo, kým sa zložky neoddelia. Aplikácia. Toto je najdôležitejší krok. Robte to večer alebo veľmi skoro ráno. Nikdy nie na priamom slnku. Slnko by v kombinácii s roztokom mohlo spáliť listy. Striekajte dôkladne. Zhora. A hlavne zo spodu listov. Tam sa vožky skrývajú najviac. Nezabudnite na mladé výhonky a puky. Každé miesto musí byť mokré. Buďte nemilosrdní. Je to vaša úroda, nie ich. Tak, práca je hotová. Teraz nechajte noc a starý recept robiť svoju mágiu. Scéna. Nasledujúce ráno. Slnko svieti. Vzduch je čistý. Nastal nový deň. Pozrite sa. Zblízka. Vožky sú preč. Zmizli. 1 noc, 1 lyžica. Rastlina môže opäť dýchať. Môže rásť. Môže vám dať plody, ktoré si zaslúžite. Toto je sila starých metód. Múdrosť generácií. Nie je to o peniazoch. Je to o znalostiach. O rešpekte k pôde. Vaša úroda je zachránená. Vaša práca nevyšla na zmar. Nezabudnite na túto lekciu. Príroda má problémy, ale má aj riešenia. Často jednoduchšie, ako si myslíte. Ak chcete poznať ďalšie tajomstvá starej školy, ktoré fungujú. Ak chcete úrodu, nie sklamanie. Odoberajte tento kanál.